Takže vítajte od tohoto videa a som tu opäť. Poď sem. A on tu teda má sierky a on už dvakrát jednu sierku zapálil, takže... Prosím, pokiaľ sa bojíte ohňa a máte depresie, tak nekúkajte, lebo Jakubko sa to tu bude snažiť zapáliť a ja totálne niečo pripravím. Počkaj. Som tu. Ideme podpáliť! Fú, teraz sa to normálne z toho ide dym, ty kur... Už sme aj usané, lebo Jakubka spí u nás však. Dá! Ja idem na postiel. Kam to teda mrdneme? Ja neviem. Samozrejme, teba už môžu ukázať, lebo ty už si raz bol v videu. Poďte radšej potajomky zahodiť. Ukážte mi to a ty natoč takú prkotinu s týmito dvoma. Ja ich idem zahodiť. Fuj, čo, kurva. Dám to do také servíčky, oka? Ano, oka. Takže... Vezměte sírky a... Musíme teda udělat... Je to vážně blbýho, takže... Povíme o tom ohňu mojej mamině a víš jak... Fuj, to ještě stalo z toho tým. Fuj, ty jsi hrozně. Toto je prvý diel prkotín. Mín. Asi som si fúkla. Mín. Hej, kúkajte. Počkajte. Kúkaj, kúpila som si nové okuliare, lebo poradne nevidím. Si tu však? Ano, som. A tu si. Kúkaj na tie okuliare, aké som si kúpila. Ježiši Maria. Tie sú veľké však. Aspoň lepšie.